Začnime s veľkosťou náhľadu. Ak chcete zväčšiť náhľad, jednoducho presuňte kurzor na okraj nad alebo medzi panely, kým nezmení tvar. Potom kliknite a ťahajte, aby ste zmenili veľkosť panela a zväčšili okno náhľadu. Ak vám ťahanie panelov nefunguje, existuje ešte jedna jednoduchá možnosť. Stačí kliknúť pravým tlačidlom myši kdekoľvek v okne náhľadu, prejsť na mierka náhľadu a vybrať Prispôsobiť oknu. Tým sa náhľad automaticky prispôsobí dostupnému priestoru a uľahčí vám sledovanie toho, čo robíte. Teraz si povedzme niečo o zmene veľkosti zdroja alebo obrázka. Kliknite na zdroj, ktorého veľkosť chcete zmeniť v náhľade. Na rohoch a stranách uvidíte malé štvorčeky. Kliknite a ťahajte tieto body, aby ste upravili veľkosť. Predvolenie OBS uzamkne pomer strán, aby sa obrázok nenaťahoval. Ak chcete meniť veľkosť voľne, stačí počas ťahania podržať kláves Shift. Ak ste omylom zmenili veľkosť alebo presunuli niečo nesprávne, nebojte sa. Akúkoľvek zmenu môžete rýchlo vrátiť späť s tlačením Ctrl+Z vo Windows alebo Command+Z na Macu. Zdroj môžete aj orezať tak, že podržíte kláves Alt a potiahnete jeden z okrajov dovnútra, čo je užitočné na odstránenie nechcených častí obrazovky. Ak sa vám zdroj zdá zaseknutý alebo sa nedá správne zmeniť jeho veľkosť, kliknite naň pravým tlačidlom, prejdite na Transformovať a vyberte Obnoviť transformáciu. Tým sa vráti na svoju predvolenú veľkosť a pozíciu. Pre presnejšie ovládanie prejdite na Transformovať a kliknite na Upraviť transformáciu, kde môžete doladiť veľkosť, pozíciu, rotáciu a orezávanie po jednotlivých pixeloch.